Spoločnosť SPP Distribúcia upozorňuje na zmenu legislatívy, ktorá sa týka trestného postihovania neoprávnenej manipulácie s meradlom. Od 1. júla 2016 nadobúda účinnosť novela trestného zákona, ktorá zavádza podľa paragrafu 219a trestnú zodpovednosť za neoprávnený zásah do meradla spotreby zemného plynu a falšovanie plomb. V závislosti od závažnosti spáchaného trestného činu a veľkosti škody bude ponovom páchateľom hroziť trest odňatia slobody od 1. do 12 rokov. Spoločnosť SPP Distribúcia preto pre zvýšenie ochrany odberateľov plynu odporúča, aby si s pravidelnou obhliadkou kontrolovali svoje meradlá spotreby plynu s dôrazom na neporušenosť overovacích a zabezpečovacích značiek plomb, akékoľvek podozrenia alebo informácie o neoprávnenej manipulácii s meradlom neodkladne oznámili spoločnosti.